najlepšie, čo môžeš urobiť, že každému jednému z nich odpustíš. Tým pádom smrteľný hriech menom zrada si budú niesť oni a ničoho sa nedopustíš. No zo začiatku to človeka isto sere, že sa furt zaverajú nejaké dvere. No ja osobne som rád, že sa zavreli všetky dvere, aj tie mosty popadali do vody a vôbec ma to nesere, pretože predtým som furt došiel domov, riešil, stále som sa opil, hrešil. Ale ten otvorený priestor som si zastrešil a všetkých odkopol do čiernej diery na veky. Na taký spokojný, jak som teraz, som fakt nebol asi nikdy. Neriešim nikoho pičoviny ani schýzy, neriešim niekoho, či je hard alebo easy. Už nejsom súčasť ich celoživotnej krízy. Pamätám si moc dobre, ak ma hrízli všetky moje schýzy, keď som došiel do izby. Teraz spokojný na veľkej luke plnou kvetov hádžem si fríz. A ako by ste mi tenhle postoj hodne moc líbi, ale aj tak je stále počuť štebotanie vrabčekov a buchod na suchu sa plieskajúcej ryby. Jak vidím, oni asi ne, ale ja už som dávno pochopil, že každý musí zaplatiť za svoje chyby. Už dávno som vypustil frázu, víš to kámo kdyby, lebo keby bolo keby, boli by sme v nebi. Alebo by som bol milionár, pretože že by žreby, alebo hory oblečenia, pretože akciové slevy. Život není vôbec easy, je mi líto, kto to neví, lebo jeden tábor sú hyeny, druhý zas levy. Málo kedy sa stane, že je niečo medzi, a keď je moc veľa, ťažko je si vybrať spomedzi. A preto som ja v mozgu svoju nastratosť dosť obmedzil, lebo keď som si moc pripustil, bol som celkom odvedci. Vyštvaný do amoku, všetky orgány horeli, preto som celú túto vetu zlikvidoval v koreni. No tvorene poviem, že pre slabé povahy to není. Pozrieť sa na svoje dno ťa relatívne pozmení a zrazu si na miestach, kde nepočuješ ozveny. Veľký priestor v strede sedíš ty, tak presne to sedí. A z diaľky na mňa niekto kričí: halo, folo, to sme my. Dlhoročné plánovačky a démoni, presne tam sme k tomu dospeli. Odvtedy ich neignorujem a prijal som ich za svoje. Volajú sa Jeremy a Tony. Začal som si všímať iné veci, začal som riešiť svoje hobby. Viac vnímam seba, jebem kto bol, kto čo robí. Viac som pochopil svoje zvyky, viac svoje hlody. Začal som si viacej ceniť svoje plody a porozjebával som všetky pomyselné ploty. Začal som viac chápať, jak skôr odsudzovať svoje hroty. Úplne som pochopil, že čo to vlastne nosím za boty. Kompletná analýza človeka v stave náhody.